Vítam vás pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu a tentokrát sme si pre vás pripravili recenziu nového mirrorlessu od Canonu a to konkrétne Canon EOS M50. My sme ho dostali na testovaní v takejto krásnej snehovo-bielej farbe a musím povedať, že naozaj s dizajnom sa tentokrát Canon rozhodol veľmi vyhrať. Krásny otočný dotykový displej, to naozaj ja berem ako veľké plus. A čo ma trošku prekvapilo, tak systém, teda vlastne stavaný blesk, je manuálny. To znamená, už tam chýba taká nejaká pružinka. Neviem, či v automatickom mode vyskakuje, to som v živote neskúšal. Čo sa ostatného ovládania týka? Máme to, to čo sme zvyknutí. Ovládanie na spúšť, volič. Tu nám máme zapínanie, vypínanie videa, nastavenia ISA a samozrejme režimy on-off. A zadnú stranu ma trošku prekvapili a musím povedať, že nemilo. Výber vyber buď to je lupa alebo zoom, a vyber ostriacích bodov, prípadne, prípadne lokácia, info, a menučko playback, chyba mi tu zadný otočný volič. A to znamená, tento mám nastavený na expresný čas, chyba mi nejakým spôsobom, ako nastaviť svoju clonu. Canon sa to rozhodol na môj vkus vyriešiť trošku nešťastne a to spôsobom, že Neviem, či to dobre vidieť. Teraz mením clonu. A ešte raz to stlačím. Mením čas. Isto si som si nastaviť na toto manuálne tlačítko, čiže to viem krásne bez problémov vymeniť. čo sa týka toho prepínania medzi časom a clonom, mne to príde veľmi nepraktické. A naozaj za toto akože... Sorry Canon, toto bola asi najväčšia chyba, ktorá ste na tom fotoaparáte ináč perfektnom urobili. Musím si sledovať, kde, či mám zmenu času alebo zmenu clony. Toto je asi najväčšia blbosť, ako som kedy videl tento nápad. Neviem, ktorý inžinier to urobil, prosím, vyhoďte ho. Uh, Poďme sa pozrieť na ten samostatný fotoaparát, lebo až na túto jednu vec má perfektné parametre. 24 megapixelov, ja si myslím, že to je viac ako postačujúce v dnešnej dobe. Uh, APS-čkový snímač. Uh, osobne si myslím, že toho full frame sa raz možno konečne dočkáme. Maximálne ISO 25000, musím sa priznať, že ja som s ním fotil na ISO 2000 a ten šum je naozaj nádherný. Ja vám potom pridám aj fotky do magazínu, lebo ich ešte nemám spracované. Naozaj, že ten šum už z JPEGu mi príde veľmi, veľmi príjemný. Čo tam máme ďalej ako dôležitú vec? SD karta, ktorá sa dáva zo spodu, na to sme zvyknutí. Elektronický hľadačík už priamo zabudovaný, to znamená z tých parametrov sú to také tie štandardné veci Wi-Fi na NFC, HDMI, USB 2.0, Mo mohli tam teoreticky 3.0, ale tak chápem, že kvôli miesto sa snažili nechať 2.0. Uh, Porná na mikrofón, čo som bol tia prekvapený, že, že tam je. Uh, predpokladám, že vďaka tým parametrom, lebo však má to predsa len 4K, síce s nefunkčným Dual Auto Pixel autofokusom a ešte s kropom, ale je tam 4K, aspoň konečne nejaký krok od toho kanonu. že do toho MirrorLesa sa snažili niečo natlačiť. Ja pevne dúfam, že to je taký nejaká, taká nejaká predlastovička alebo taký nejaký krok k tomu, aby sme sa konečne dostali toho, dočkali toho full mirrorlessu. MirrorLesu. Uh, Poďme sa pozrieť na nejaké fotky a čo som s tým fotil, lebo o tom sa veľa, veľa sa tom nedá rozprávať tie fotky povedia naozaj viacej. Uh, čo sa týka toho ostrenia. A ešte veľmi dôležitá vec, čo som chcel povedať, čo som zabudol, je tam nový RAW. Takzvaný volajú ho, že Compact RAW má koncovku uh, CR3, ale čo je na tomto najkrajšie, takže my si toto vypneme. Na normálnom rave teraz momentálne na moju kartu by som mal zmestiť 1600, 1400. 1367 fotiek. Keď tam dám normálny ráv, tak tam zmestím 846 fotografií. Na kompakt drave s rovnakým rozlišením 1667, čiže to máte nárast o 30%. O, uvidím, aké z toho budú výsledky, lebo zatiaľ to môžeme upravovať iba v DPPčku to Digital, uh, Digital Photo Professional, čo je priamo software od Canonu. Ešte nikto iný nemá podporu na tento RAW. Ale zatiaľ, čo som sa s tým hral, tak mám pocit, že pozrime sa na nejakú fotku, že čo to naozaj dokáže. Čiže tu máme nejakú fotku z koncertu, ktorý som bol fotiť v rámci jednej firmnej akcie. Môžeme zobrať niečo takéto krajšie, farebnejšie, kde si to môžeme ukázať. Čiže ten ráv vyzerá aspoň pre mňa osobne vyzerá byť trošku bezstratový. Samozrejme nemôžeme to porovnávať, ešte je to sample verzia, takže uvidíme čo reálne, jak to bude fungovať. Príde mi veľmi podobný ako ten, s ktorým sme doteraz pracovali s CR2. Čiže ten ráv naozaj mi príde kvalitatívne, rozsahovo, a aj pr- toho rávu veľmi, veľmi podobný predchodcovi, akurát výrazne dátovo menší. dobre, poďme sa teda pozrieť k tým fotkám nejaké zaujímavé veci. čo sa týka ostrenia, naozaj som s tým fotil pomerne veľkej tme, fotil som s tým koncert, ktorý sa hýbal. tam ja si dovolím povedať, že naozaj, že to zaostrilo aj krásne do protisvetla. Ako náhle bol vlastne umelec nasvietený, bolo to bezproblémové, a ako náhle to už bolo... Čiže vidíte, že naozaj tu na tá hrana je krásne nasvietená, teda je tmavá a bez problémov to zaostrilo. To znamená, ostrenie, ktoré sa rozhodol Canon vložiť do tohto malého fotoaparátu, je naozaj kvalitné. Ja si dovolím povedať, že na trošku na vyššej úrovni, ako má Canon EOS M5. -ka. Čo sa týka toho obrazu, Dynamický rozsah, naozaj že aj pri tom ISO 2000, ja tu mám jednu fotku, čo, sme fo čo som si fotil môj systémový blesk, teda vlastne ten, tú 430 novú. Tak toto je prosím pekne ISO 2000 na zoome 1 k 1, čiže pomaly na plnom outpute. Vidíte, že ten šum je. na to, že to je ISO 2000. Ten šum je veľmi príjemný a ja si dovolím povedať, že pomaly porovnateľný s profesionálnymi zrkadlovkami, alebo minimálne poloprofesionálnymi zrkadlovkami, že ten šum pre mňa osobne je úplne zanedbateľný. A ja som si tam ešte násklad doniesol môj EOS M3, iba preto, aby som vám vysvetlil, o čo ide. M3 má síce takýto výklopný displej, čo mne prišlo v tej dobe ako dobrá vec. Teraz musím uznať, že tento vyklopný displej do boku je kvalitnejší a príde mi aj taký trošku logickejší. Na M3 sa mi občas stáva, že keď to nosím na turistike alebo niekam na veľate, že sa tak trošku povyklipne. Tu na to vždycky drží pomerne pevne. Čo mi to tak chýba, keď sa na to pozrieme? Kompenzácia expozície. Treba si uvedomiť, že mirrorlessy sú robené ako amatérske foťaky, alebo skôr dovolenkové. Veľa z ľudí fotí na poloautomatické režimy, prípadne na mod P. tam naozaj tá kompenzácia expozície pomocou jedného otočného voliča, ja si myslím, že je veľmi, veľmi výhodnejšia oproti tomu, že musím zase stláčať niečo, predsvakávať. čo je ale ešte to dôležitejšie, je to, že tu mám otočný volič. Mám tam tie isté funkcie, čo tu na. Mám otočný volič, pomocou ktorého si viem meniť clonové číslo, keď to v manuálnom mode. Čo tu tuná... na... Dobre, zomiera nám baterka, takže sa to pokúsim robiť rýchlo. A tu sa musím... Skúsim, aj či tam pasuje baterka z tohto. Nepasuje, takže dali ešte novú batériu o milimeter širšiu. Musím to robiť tak, že musím stlačiť kompenzáciu, to znamená výmenu voliča, to znamená týmto sa prehadzujem týmto horným tlačítkom medzi clonom clonou a medzi časom. A mne to príde strašne zbytočne, strašne neinteligentné, strašne proti akejkoľvek fotografii, ale... Rozprávam to z pohľadu fotografa, ktorý by s tým chcel pracovať plnohodnotne. To znamená zobrať to zo sebou na nejaký event ako ďalší fotoaparát, a prípadne s tým pracovať iným spôsobom. Keď som sa s tým hral ako bežný užívateľ, to znamená zobral som to teraz cez víkend zo sebou na Skialpy, ostrenie jednoduché, prediktívne, naozaj, že a veľmi dobre vypočítava, keď som to nechal na to AV, tak už tú kompenzáciu si do toho kliknem a posuniem, toto už není problém. Dynamický rozsah to má krásne, to som bol veľmi prekvapený. Protisvetlo perfektne zvládalo, vypočítavalo. Jediná tá chyba, čo tam naozaj som nepochopil doteraz, je to, že tam chýba ten otočný volič. A neskôr som pochopil, prečo to tak je. Ten, ja som teda plavák. je to predvážne predpokladám, že určené pre youtuberov. To znamená, takto to držím a aj tak si všetko robím na displeji. v tom prípade ten fotoaparát je naozaj vyvážený, ale o tom vám už povie viacej Michal, ktorý s tým bude robiť recenziu pre youtuberov alebo pre, pre kameramanov. ja z fotografického hľadiska ho môžem odporúčiť bohužiaľ iba ľuďom, ktorí to berú ako zábavku, ktorí to chcú k svojmu veľkému fotoaparátu a chcú niečo prenosné, chcú niečo malé, čo niečo na výlety alebo na dovolenku alebo foto niečo, kde majú dostatok času na to, aby sa s tým mohli hrať a veľmi zdlhavo si meniť celý expozi expozičný trojuholník v manuálnom móde. Bohužiaľ pre ľudí, ktorí to hľadali ako alternatívu k svojmu kropovému senzoru, parametrovo je to úžasne nafulované telo, výstup má nádherný, ale to ovládanie je katastrofálne. Ja sa veľmi ospravedlňujem Kananu, ale naozaj nech nepovedzte mi, že pridanie takéhoto otočného voliča, ako bolo na M3, ktorá bola, ja neviem, z roku 2015, 13, 14, je tak strašne veľký problém v dnešnej dobe a že by to ten fotoaparát predražilo o viacej ako 15 eur. Čiže toto je jedna vec, ktorú kebyže odstraníte, aspoň fotografického hľadiska. Ja som s tým spokojný takto, bohužiaľ, pre mňa ako profesionálneho fotografa nepoužiteľný mirrorless. Toľko dnešná recenzia k tomuto ináč celkom dobrému fotoaparátu. Dúfam, že vám to pomohlo, dúfam, že z toho nebudete až taký sklamaný ako ja. Parametrovo je to nádherné, ale to ovládanie je katastrofálne, podobne ako niektoré modely iných značiek. Nezabudnite teda sledovať nás recenzie, každý útorok a štvrtok pridávame nové, nájdete nás na magazin.akvete.sk alebo sa subskrybujete na náš YouTube kanál a dostanete informácie vždy, keď bude nové video.